kde ľudia sme tu. Ja to idem dotočiť. Skončilo to celkom dobre, ešte sme to zaživicovali, aby sa to neodlepovalo od seba. No ten dartík, tá pavučina, lebo ja som vravela, že to ísť na polevu, aby to nemusel polevovať, alebo či sa to volá. A ešte takto to vyzerá celkom fajn, akože na to, že sme takí. A takto vyzerajú tie mafiny. Jeden by som si šupla, ale nie sú najjedný. Tak. Hej, ty si povedal, že si ich tam prilepil. No tak dobre ľudia, tak to skončilo. Píšte do komentárov, dieli, aké by sme ešte mali natočiť. A toto. Hento, čo som hovorila v prvom dieli, sa mi zdá, že like a dislike to nedávajte, proste povedzte, že áno, nie, také. Bye, bye.